si vystúpil vo volovni. Aha, na čo mi je Андреадне. Роб забери. Раз. А то уже лакорица то там. Надера. Кто? Тот тут. Уже лакорица. Дайте. Ja ešte skočím kúpiť tú jednu konzervu tam. Ja, a čo mám? Tu na mäso. Kde ja? Zariadenie na to. Potrchovať výhod na hera. Jaj, to je život, chlapi. Edelweiss. Ty kačo, dobra, to je život, chlapi, Edelweiss. Nenavadaj s tom rukou, pojeď! Ale toto patrí k Ukrajine. Oh, yeah.
Ty máš peťak, hej? Áno. Dobre. Tam bolka senka nepôjdeš, lebo to by si vyminula všetko. Aj kika.